Dobrý deň, mám takú otázku. Vraj ste teda hlasovali za to, aby bolo vysielanie RBTV prerušené tohto zastupiteľstva po dohode aj s pánom Burdigom, aj s ostatnými kandidátmi, aby teda nikto nemal v predvolebnom moratóriu nejakú kampaň. Áno, je to pravda? Tak. Áno, je to tak. Konzultovali sme to spoločne telefonicky, ja som s tým súhlasil. Dobre. Myslíte si, že je to korektné, alebo je to správne, keď zastupiteľstvo rozhoduje o tom, či vysielanie bude, alebo nebude naživo? V tomto prípade si myslím, že to je správne a ja som zvažoval, či áno, alebo nie. Otázka je, do akej miery teraz my porušujeme moratórium, nie k tomu právne stanovisko, alebo neporušujeme moratórium, ktorý tu je. Sme tu štyria kandidáti a mohlo by sa zdať, že niekto je tu protežantom v rámci tohto, alebo niekto by si tu mohol robiť kvázi skrytú volebnú kampaň. Tak sa mi zdalo rozumnejšie, aj napriek tomu, že pre mňa je zásadou to, že teda verejnosť by mala byť informovaná v priamom prenose o týchto veciach, aby vedela priamo aj reagovať, lebo čas, kedy občania sem chodia na do diskusie od tej 17. do tej 18. vyhradený pre nich, že by mohli adekvátne ešte prizreagovať na to, čo sa do tej 17. udialo. Je to samozrejme pre tých občanov lepšie, ale v tej dileme týchto dvoch otázok som si vybral, povedzme, pre mňa to menšie zlo a to, že som súhlasil s tým, aby sa zastupiteľstvo teda dodatočne odvysielalo. Pán Kováč, nie je to zasahovanie do kompetencií konateľky? Na túto otázku neviem odpovedať. Dobre, ďakujem.